Želám vám pekný večer, vítajte. Je tu prvý podušičkový reflex. Mnohí kolegovia pracovali aj cez sviatky, tak sa poďte na to pozrieť. Maroš sa ocitol v blízkosti Boha. To sa pamätáš? Poslal ťa späť za nami? Bol 26. február 2012. Manželia Valentovci sa so svojimi dcérami chystali do kostola na omšu. Nikto ani len netušil, čo ich čaká. Otec Marián sa veľmi tešil. Jeho manželka bola v 9. mesiaci tehotenstva. Čakala ich tretie dieťa. Nebolo poznať, že by sa malo niečo takéto stať. V kostole išiel sa posadiť tak ako obvykle a čakali sme, kým sa začne omša. Potom bolo počuť taký tupý úder a už sa veci diali. Odpadol, začal len chrčať z ničoho nič, bez nejakého varovania. Ľudia sa zbehli okolo Mariána a začali mu podávať prvú pomoc, kým nepríde záchranná služba. Keď som ho videla, ako nemôže dýchať, ako tam chrčí a ľudia ho zachraňujú, tak to zostala som úplne stuhnutá, prikovaná. Len som prosila Boha, aby mi ho zachránil. Otecko, zachovaj mi Maroška pri mne po mojom boku. Nechaj ho tu so mnou a s našimi deťmi. Mária bola vtedy 5 dní pred pôrodom. Monika, najstaršia dcerka, sa veľmi bola. Mi hladila, šúchala brúško. Mami, len dýchaj, dýchaj. Ona chcela ísť strašne za ocinom. A ja som nechcela pustiť, lebo za prvé tam sú dosť také strmé schody a z ďalšie som sa bála, že to je taký stres, že aby sa nestalo jej volačo malej. Veľmi vo mne rezonoval ten pocit, že nemôžem bábätko ohroziť. Prvotná príčina toho kolapsu bola zástava srdca. Akorát, že mal teda to šťastie, že ho zachránili, aj keď to trvalo 40 minút, ale zachránili ho. Maroš 17 minút nedýchal. Potom ho rýchla záchranná služba previezla do nemocnice. Lekárom sa po 40 minútach podarilo nakopnúť srdce. Maroš bol už vtedy v umelom spánku. Hovoria, že prvých 5 dní je kritických. Práve 5. deň sa tá Ema narodila, tak to bol taký prelomový, myslím, že sa narodil aj on, že vybojoval ten 5. deň a je mužka. Že sa mi obidvaja narodili. Myslím si, že vlastne to, v akom je dneska stave, prečí očakávania všetkých. Ako sa máte dnes? Dobre. To, že on vôbec žije a že sa vlastne veci dejú, tak je to určite Božia ruka. Tú noc, keď sa to vtedy stalo, keď som sa za ňo modlila, tak ja som ho videla, mala som taký obraz pred očami, že ho Ježiš drží okolo plieca, že sa spolu prechádzajú. Si sa s Ježiškom stretol? To sa pamätáš? Áno. Poslal ťa späť za nami? Áno. Boh má s Marošom ešte nejaké plány. Poslal ho naspäť, aby videl rásť svoju tretiu dcérku. Maroš preto bojuje a od minulého roku robil veľké pokroky. Predtým mal zavedenú sondu do žalúdka, tu už nemáme. Tracheostomiu sme museli dať zašiť plastiku, lebo sami sa to nezarastlo. A v decembri sme boli na kardiológii, mu operovali strojček, defibrilátor. Určite začal viacej rozprávať, pretože keď prišiel z nemocnice, bol úplne mlkvý a nevedel sa ani sám najesť, tak teraz už aspoň sa dokáže sám najesť, napiť. Nevadí, keď nebude chodiť, nemusí behať za loptou alebo hrať fotbal, ale v podstate viac by som, alebo viac sa modlím za to, aby v tej mentálnej stránke došlo k posunu. Si zhovorčivý? Áno. Áno. Niekedy sa ti huba nezatvorí, čo? On bol môj najlepší priateľ, jednoznačne. Ja myslím si, že za to sme mali aj také krásne manželstvo, že sme sa veľmi veľa rozprávali vždycky. Takže mi to chýba veľmi teraz.
Stalo sa vám už niekedy, že ste si vo svojom jedle našli vlas alebo muchu? Predpokladám, že vám to jedlo poriadne znechutilo. Niektorí ľudia si vo svojich potravinách našli oveľa väčšie nechutnosti. Pozrite sa. Mnohí z nás sa určite potešia, keď im v reštaurácii pribalia k jedlu niečo extra. No občas to môže vyzerať aj takto. Istá Američanka našla vo svojich obľúbených kuracích nagetkách poriadny kus mesa. Bohužiaľ to bola pomerne ťažko stráviteľná slepačia hlava. Dobrú chuť. Ak by ste dostali chuť na niečo ostrejšie, tak nám dovoľte, aby sme vám odporúčili bagetu od medzinárodnej siete fast foodov. Tá sa preslávila zabudnutým nožom v sendviči a otlačkom prirodzenia na čerstvúčkom voňavom pečive. No ale nebudeme predsa očierňovať fast foody. Niečo nechutné si predsa môžete spraviť aj doma. Čo by ste povedali na vegetariánske jedlo s nádychom Francúzska? Istá mraziarenská firma totiž svojim zákazníkom pridala k mrazenej zelenine aj jednu zdravú zelenú žabku. Veru, žaby sú prefíkané tvory a votrú sa takmer všade. Ďalšia žaba si to zamierila rovno do nádoby s kolovým nápojom, kde sa bohužiaľ utopila. Nakoniec ju našiel muž v plechovke, ktorý takto zadarmo dostal svoju extra dávku žabieho slizu. Po takomto sladkom nápoji by sa určite hodila nejaká tá zmrzlinka, najlepšie čokoládová. No a tu sa skrýva ďalší potravinový škandál z USA. V zmrzline sa totiž našli psie exkrementy. Chudáci ľudia, pretože až do poslednej chvíle verili, že ide o kúsky čokolády. Samostatnú kategóriu potravinových nechutností tvoria hlodavce, ktoré sa dostanú takmer všade. Ako všetci dobre vieme, najviac im chutia obilniny a za žiadnych okolností nepohrdnú chlebíkom. Ak sa tam však zabudnú, stane sa, že občas ich nájdeme zapečené do chrumkava. Myši sú veľké labužníčky, preto ich ľudia nachádzajú občas aj v konzerve s fazuľkou. Toto boli všetko prípady zo zahraničia, kde poškodení spotrebitelia vysúdili obrovské peniaze. No na Slovensku je to trochu inak. Tu je problém v našom zákonodárstve v tom, že neumožňuje priznať spotrebiteľovi, ktorý zažil takýto šok, že má právo na citovú újmu alebo na nejaké takéto odškodnenie, ktoré skutočne môže nastať. V každom prípade teda právo na reklamáciu, to je ako prirodzene, ako úplne samozrejme prvé. A v prípade, že by boli aj zdravotné ťažkosti, právo na náhradu škody, ktorá vznikla v súvislosti s liečením alebo prípadne s ošetrením u lekára alebo podobne. No podľa veterinárnej správy by asi stálo za to zákon zmeniť, lebo ani u nás to nie je s potravinami také ružové. Ja nechcem spotrebiteľov strášiť, ale nachádzame aj cudzie predmety ako srsť, vlasy, kosti zvierat, ktoré takisto tam nemajú byť. Poukazujú, že to je trus zviera tam zapracovaný, že to aj tak zapácha. Potom veľmi často u múčnych výrobkov nachádzame roztoče, mravce, muchy, niekedy hlodavec, jeho trus. Veľmi často potom sú rôzne vývojové štádia lariev, či už v živom stave, alebo zapečené. A zdá sa, že to najhoršie máme ešte len pred sebou. Áno, prichádza obdobie, kedy hlodavce sa sťahujú do ľudských príbytkov a hlavne zariadenia, subjekty, kde sa spracovávajú, potraviny skladujú a takisto aj predávajú. Musia byť veľmi opatrní, pretože tá myš si nájde cestu. Mariana Ďurianová sa vrátila z materskej dovolenky. Na začiatku som mala taký ten adrenalín, ktorý už roky nebol prítomný. Je dobré, že je naspäť. Viac už o chvíľu. To, že si ma klamal, to by som ti možno ešte odpustila. Ale si čakáš dieťa so svojou ženou. Takže sa možno, že nerozvediete. Konečne mi začali vychádzať moje plány. Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17:50 na Markíze. Priatelia, nie mne nešibe. Ja viem, že je ešte len november a do Vianoc relatívne ďaleko. Ale v Modrom z neba je dovolené všetko. My si tu totiž tie Vianoce spravíme. Takže šťastné a veselé Modré z neba v stredu o 20:30 na Markíze.
Citlivosť zubov často spôsobujú odhalené zubné krčky. Elmex Sensitive Plus jemne čistí a vytvára účinnú ochranu okolo celých odhalených zubných krčkov. Elmex Sensitive Plus. Účinná ochrana pre odhalené zubné krčky. Spýtajte sa vášho zubného lekára. Bližšie, tlač sa k nám. Aj keď mám svoje dni, nové Always Ultra absorbujú tekutinu hlboko dovnútra vložky. Úžasná technológia. Pozri sa, neutralizuje intimný zápach. Bližšie, neváhaj. Až 100% ochrana pred pretečením. 0% intimný zápach. Aj pre každého z O2 Fair máme niečo extra. Príďte si pre obľúbený Samsung Galaxy S3 Mini a dáme vám neobmedzené SMS do všetkých sietí na 18 mesiacov. O2. Ty perieš ručne? Keď nie je čistá práčka, nebude ani bielizeň. To už poznám. Znečistenie spôsobujú mydlové usadeniny. Tu vidíš zvyšky tekutého mydla a tu zvyšky vodného kameňa. A všetky tie usadeniny zostávajú v práčke, aj keď ich nie je zvonku vidieť. Pridávajte Calgon 2 v jednom do každého prania. Bráni tvorbe vodného kameňa a pomáha práčku udržiavať čistú. A čistá práčka zaručí lepší výsledok prania. Calgon 2 v jednom. Bolesť a horúčka spôsobené prechladnutím alebo chrípkou vám spoľahlivo pokazia náladu. Ale existuje riešenie. Vyskúšajte Nurofen Stop Grip. Jeho dve účinné zložky rýchlo a účinne stlmia 6 príznakov chrípky, vrátane uvoľnenia vášho upchatého nosa. Nurofen Stop Grip. Rýchla a účinná pomoc pre 6 príznakov chrípky. Pearl Infusions. Vonné sviečky ako žiadne iné. Intenzívna zmyselná vôňa perla za perlou. Perly, ktoré vás prenesú do iného sveta. Nové vonné sviečky Airwick Pearl Infusions. Something in the Airwick. Vytvorte si doma útulnú atmosféru s novou kolekciou Colors of Nature. Vyberte si z rôznych variant a výnimočných vôní, ako sú purpurové lesné plody. Dámy, na čo toľko drobností? Veci na toto, na tamto... Ja mám rád jednoduchosť. Stačí mi jedna fľaša nového šampónu Head & Shoulders Total Care. Vlasy dôkladne umýva, zanecháva ich bez lupín a ošetruje, aby boli poddajné. Len jedna fľaša a moje vlasy vyzerajú úžasne. Nový Head & Shoulders Total Care. Nový rytmus života. Prečo sa Janko Kroner nevráti k rodine? Magálová šokuje, ako prišla o poctivosť. Aký je Marek Majeský otec? A navyše skvelé recepty, rady a tipy. To všetko prináša rytmus života. Bolí ma hrdlo. Nechcem žiadne cukríky. Potrebujem účinnú pomoc. Potrebujem liek. Na bolesť hrdla užívajte Septofort. Ničí široké spektrum vírusov a baktérií. Septofort nie je cukrík, je to liek. A teraz novinka. Septofort Forte Kombi s pomarančovou príchuťou. Vďaka vyššiemu obsahu účinnej látky a pridanému benzokaínu rýchlo uľaví od bolesti hrdla a zmierni príznaky infekcie. Septofort. Rýchla pomoc pri bolesti hrdla. Od Valmarku. Ručným umývaním riadu strávite každý rok 15 dní života. Získajte ich späť. Finish a umývačka s technológiou Real Life s efektívnejším umývaním vďaka prídavnému ostrekovaciemu ramenu vám zaistí perfektný výsledok a vy získate 15 dní života každý rok späť. Electrolux odporúča Finish. Diamantový štandard. Príďte si vybrať umývačku Electrolux k vybraným partnerom. Získate darček od spoločnosti Electrolux v hodnote 59,90 € plus štartovací balíček Finish zadarmo. Objavte viditeľne veľšie zuby z Odol-3 Intense Whitening. Teraz si môžete naplno vychutnať všetko, čo máte radi. Vďaka špeciálnym mikročasticiam a účinnej ochrannej vrstve zostanú vaše zuby belšie dlhší čas. Viditeľne belšie zuby vďaka Odol-3 Intense Whitening. Teraz nový vzhľad, rovnako skvelá chuť a starostlivosť zubných past Odol. Všade, na celom Slovensku môžete získať od Poštovej banky terminovaný vklad s najvýhodnejším úrokom, teraz až 3% ročne. Na vašej pošte a v pobočkách Poštovej banky. Postaráme sa. Máte kašel a ťažko sa vám dýcha. Dôvodom je hlien. Hustý, odporný hlien, ktorého sa neviete zbaviť. Pomôže vám Mucosolvan. Mucosolvan účinne preniká do pľúc, kde uvoľní hlien, vyčistí priedušky a chráni vás pred ďalším zahlienením. Uľaví sa vám a budete ľahšie dýchať. Užívajte Mucosolvan. Zbaví vás kašľa. No poďte.
Nenechajte sa obmedzovať a bavte sa aj vy do nekonečna. Nekonečné volania, správy aj internet môžete teraz získať už aj s 10-eurovým paušálom. Zažite nekonečne štedré Vianoce v Orange. Dnes vyskúšame, ako si systém Ariel poradí s odolnými škvrnami. Aby sme skúšku stiažili, požiadali sme o pomoc odborníkov na škvrny. Tí začali s jahodovým koktejlom, potom pridali ovocnú šťavu a blato. To je poriadna zmes. Prenikla priamo cez látku. Teraz vyskúšame technológiu systému Ariel. Vyzerá čisto. Pristúpme však k rozhodujúcej skúške. Pozrieme sa proti slnku. Úžasné. Prací prostriedok a odstraňovač škvrn Ariel. Najlepší systém na odstraňovanie škvrn od Arielu. Ako deti sme vyrastali v úplne inej dobe. Ale niektoré veci zostali rovnaké. Napríklad to, že nejeme toľko ovocia, koľko by sme mali. Aby nám nechýbal vitamín C, ktorý potrebujeme pre imunitu. Stále sa spoliehame na Celascon. Mladá žena zomrela pod kolesami nákladného auta. Asi po hodine, keď sa nedarilo auto dostať spod nákladiaku, privolali žeriav, aby zistili, či sa vo vraku okrem 26-ročnej ženy nenachádzal ešte niekto iný. Spôsobil to telefonát za volantom. V televíznych novinách o 19:00. Milujete varenie? Ste pripravení to poriadne okoreniť? Ak chcete zažiť horúce chvíle, tak nastal váš čas. Prihláste sa do novej kuchárskej show na Milujem varenie Markíza.sk. Na víťaza čaká úžasných 40 000 eur a vydanie vlastnej kuchárskej knihy. Milujem varenie Markíza.sk. Takmer vianočné modré z neba v stredu o 20:30 na Markíze. Mariana Ďurianová si v piatok večer po niekoľkých mesiacoch na materskej dovolenke opäť sadla na stoličku televíznych novín. Zaujímalo nás, ako si žije a čo má nové, a tak vám v tejto chvíli ponúkame zaujímavý rozhovor. Sledujete televízne noviny s Marianou Ďurianovou a Jaroslavom Záhorovou. Nostalgiu na cintorínoch sa snažilo vylepšiť aspoň počasie. Dobrý večer, som rada, že sa opäť stretávame pri televíznych novinách. Vítajte. Tak, povedz aj mám jednotka Jaro Fokus. Na svojich blízkych si dnes spomínali aj ľudia v obci Staré Hory pod Donovalmi. Takto vyzeralo prvé Marianine vysielanie po tom, čo sa po viac ako roku vrátila z materskej dovolenky späť do práce. Musím priznať teda, že na začiatku som mala taký ten adrenalín, ktorý už roky nebol prítomný počas vysielania, teda u mňa aspoň, lebo už predsa len po tých 11 rokoch človek tak zrutinie. A teraz som ho mala na začiatku. Normálne som mala taký ten pocit, že wow, živé vysielanie a opäť sa vrátilo takéto malé napätie. Mariana je ostrieľaná moderátorka, tak všetko išlo bez problémov. Tak si užite večer v pohode a pokoji. My sa na vás tešíme opäť zajtra. Pekný večer a dovidenia. Slovanisti nastúpili proti najväčšiemu favoritovi KHL. Odrazia sa od nás a Busku. Podstatné cebolné miestnenky na turnaj majstrov do... Bola vynikajúca, ako vždy, bola samozrejme najlepšia. Marianka je úplná hviezda. Máš to čartnuté? Áno. Mňa moji kolegovia privítali veľmi vrúcne a trúfam si povedať, že to bolo naozaj úprimné, takže to bolo pre mňa najväčšie prekvapenie, alebo ani nie prekvapenie, ale také zadosťučinenie, že keď som videla na ich tvárach, že sa tešili, že som naspäť. Na Marianu hneď po vysielaní ešte jedno prekvapenie čakalo. Takto zväčšnili jej prvé slová po návrate kolegovia. Ja z neho odpadnem. Perfekt. Zostaň tam. Ďakujem. Máš turistické zráčky? Ježiš, ďakujem. To aby som trafila do maskerne. Tak. Ja som si myslel, že sa vráti skôr, aj myslím si, že na začiatku tak plánovala skorší návrat, ale potom si veľmi užívala toho synčeka, čo je super. No, trošku to oddialila ten návrat, ale je dobré, že je naspäť. Haló? Dobrý deň. Inak všimli ste si, že Mariana veľmi dobre vyzerá? Si ešte štíhlejšia ako predtým. Ako to robíš? Tak nerobím nič špeciálne, preto musím sa priznať, je to tým môjim aktuálnym životným štýlom.
Mariane materstvo evidentne prospieva, keďže sa chce naplno venovať svojmu synčekovi Romankovi, pri svojom moderátorskom kolegovi sa bude striedať s Máriou Pietrovou. Dohodli sme sa zatiaľ na takom skrátenom vysielacom čase pre mňa. Budem vysielať vlastne každý druhý víkend, piatok, sobota, nedeľa, hlavné správy. Pre mňa je stále prioritou moja rodina, môj syn, ktorý je ešte stále malý, takže preto sme to takto zariadili. Marianou Ďurianovou som zohra teší, pretože sme dlhé aj roky sme spolu vysielali, čiže vieme, čo môžeme očakávať jeden od druhého. Mariana si svoje súkromie chráni a najviac sa chce venovať svojej rodine. Nie je tajomstvom, že jej syn Romanko je vytúženým dieťaťom. Majka je kopa srandy, ona je úžasne zábavná baba a to, že je v pohode, tak to som si všimol, lebo ona naozaj sa veľmi tešila na to dieťatko, užíva si ho, myslím si, že sa veľmi teší z neho, strašne. Každopádne Marianu všetci vítame späť v práci. Čo si myslíte? Čo urobí väčšina mužov, keď oproti ním po ulici kráča sexy žena? Väčšina sa asi pozrie, veď je to prirodzené. Sú však muži ochotní urobiť kvôli krásnej žene aj nezmyselné veci? Vybrali sme sa do ulic a urobili sme malý test. Tak poďme na test číslo 1. Toto je Lucia, ktorá kvôli nášmu experimentu ukázala svoje ženské zbrane a išla sa sama prejsť. Jej úlohou bolo dôkladne monitorovať všetky pohľady. Všichni se otáčeli, i muži, i ženy. Když se otočil muž, tak žena pozdáli sledovala a potom dostala za uši, takže asi tak. To, že Lucia pútala pozornosť, nie je prekvapivé, tak sme trochu pritvrdili. K Lucii sme pridali aj Olíviu a začali sme druhý experiment. Číslo 2 bude Lucka čo? Jdeme se projít a mám poměrně lehkou tašku, ve které nic nemám, jenom vlastně věci. A budu se ptát prítomných mužů, jestli mi pomôžou s tú tašku. Lebo samozrejme práve táto taška je veľmi ťažká a ty nevládzeš. Samozrejme, ja už nevládzem po tomto dnešním chodzením, takže potrebujú nutne pomoc. Keby si išiel s priateľom, by sa otočil? No, neviem to predstaviť, ale možno, že som ho zabila. Jedným očkom dobre, ale zase úplne sa otáčať, keď ide vedľa mňa a mal by byť so mnou, tak to už je iné, no. Je to normálne. Predsa každý chlap alebo žena sa otočí. Skôr chlap ako žena, no. Ide len o telo. Keď je taká blondinka, vyzerá super, to je len telo. A keby sa tvoj priateľ po takom peknom telíčku pozeral a ty si bola pri ňom? No neviem naozaj, že čo by som robila. Dievčatá už po krátkej chvíli našli prvého svojho záchrancu, ktorý im s ťažkou taškou ochotne pomohol. Nepomôžeš mi, prosím? Strašne ťažko. Ďakujem. Pre objektívnosť musíme povedať, že našli sa aj takí, ktorí odmietli, no väčšina z oslovených pánov sa predsa len nechala prehovoriť. Prišlo im vôbec zvláštne, že napríklad túto tašku ty si argumentovala tým, že je veľmi ťažká a ona skutočne bola ľahká? Vôbec na to nič nehovorili, zobrali tašku a niesli. A teraz pozor, dievčatá sa dostali do strastiplnej situácie. Stratil sa im ich milovaný psík. Stratil sa mi Miky, nemôžu ho nájsť, pane Bože, Miky! A ktože im ho pomôže hľadať? Chalani, kamarátke si stratil pes, nevieme ho nájsť. Nevideli ste takú čivavú takú? A už vidíme prvých záchrancov, ktorí strateného psíka Mikyho hľadali a hľadali. Byli tak ochotní, že vážne nám pomáhali, dívali sa, dokonca šli i s nami, ptali sa, chteli ísť i na informácie. Náš najväčší obdiv si ale získal tento pán. Ten s dievčatami strateného psíka hľadal priam s nadšením. Dievčatá si pritom aj odfotil a vôbec mu neprekážalo, že nemajú v ruke ani obojok, ani vôcku. Z nášho experimentu vyplynulo, že dievčatá mali najväčší úspech u mužov, keď boli stratené a potrebovali pomôcť. Milé dámy, počítajte však s tým, že nevždy vám na pomoc musí prísť váš vytúžený princ. Musím povedať, dievčatá, že ste zaujali aj jedného fanúšika, keď sa pán kameraman otočí, tak nám určite aj zamáva, že?
Herec Ľubo Roman musel dospieť už ako 13-ročný. Mal som najšťastnejšie detstvo. Vyrastal bez rodičov. Chvála Bohu, že okolo seba sme mali ľudí, ktorí nám prijali. Sledujte nás aj v stredu. Reflex je v tejto chvíli na konci. My sa ideme so štábom trošku zohriať a vy v teple svojich obývačiek prežite pekný večer s Markízou. Dovidenia opäť zajtra.